Muž so ženou sú v tej predajni, kde aj kravaty predávajú a teraz, že... Už hovorí, ja som potreboval nejakú kravatu. A žena hovorí, no tak ja ti vyberiem nejakú kravatu. Čo potreboval kravatu? Ja ti poviem, aká by to mala byť kravata, nie? No tak dajte mu, dajte mi prosím vás zelenú. Ale zelenú, zelenú. Znáš zelenú, budeš vyzerať jak vojak, jakú zelenú kravatu. Zelená ti vôbec nepristane. Dobre, dajte mi modrú, prosím vás. Ale modrú, modrú si zase jak železničiar, alebo ja neviem, toto modrú kravatu si vedem. Tak mi dajte červenú. Červenú, zväzacku chceš, zväzacku? Policajti nosia teraz červené, budeš mať červenú kravatu. Vyberie pištol, zastrelí tú ženu a hovorí, dajte mi čiernu.